Dobre, takže ideme zahrať najlepšiu, bez debaty hru všetkých čias na Freeve. Defend your nuts. Defend your nuts. OK. Dám hard. Dobre. Shit. Áno, toto je big gameplay. Ne! Takto ďaleko sa nikdy nedostávali tí skeletóny. Alebo dostávali, neviem. Napíšte do komentáru. Ako to má dní? 21? Neviem. Uvidím, či dokážem tak dlho vyprávať. Asi ne. Čiže keď tak tu dám nejaký Subway Surfers do pozadia. Haló, sme na dni 4. Oni mi už ničili Ne. Haló. Dobre, haló. Dobre, v pohode. To je bolesť. Môžu mi toto robiť. Ja si myslím, že to bude normálne, že detská hra, že proste, že GG znamená, že dohrám to v sekunde. Vôbec som na dni 5 a už sa mi dotkli moje brány. Dobre. Prosím. Nerob. Ne, dobre, halo, fakt. Nerob. Ako strel. Dobre, to je fakt ťažké. Ne. Dobre, našťastie. 2 vajca mi zobrali. Ale podľa mňa animácií je rovnaký počet, ale strašne veľa životov majú. Ja neviem, čo mu spravím. To je feťak, ne. Nevezmeš mi to. Dobre. A jak to zväčším? Dobre, ale jak to zväčšuje, halo. Kamo, títo obrovsky blokujú moju shotgunu. Mňa má to svítača. Dobre, halo. Podľa mňa tu bola predtým normálne taká, že ti to aj mierilo. Normálne aj v Angry Birdoch. Ale neviem, ja už som starý. Ja už si nepamätám dobré veci. Ne, už to je muchy. Tieto miny ma zachraňujú. To sme len na 10. Jejda. Musím hlavy dávať všetkým. Toto musím dať. Čo robíme? Aha. Pohode. To je najstresujúcejšia nomajko tam z hra mojho života. Bazooka je bullshit. A on tam dáva oheň vlastne, však tam, áno, však jak tie miny. Dobre. This is my boomstick, to si piš. Oni mi udrbali. Ne, mám posledný nut. A prehral som, super. Teraz musím premyslieť taktiku. Dobre, asi by som sa nemal používať tú bazooku na začiatku, alebo ešte práve, že na začiatku by som mal. Nech ich zapálím všetkých. Dobre, a teraz sa na týchto lietajúcich sústrediť. Nerob. Mucha! Ja ťa zabijem. Dobre. Čo som spravil? Poticho. Toto je posledný? To je aká host, to bolo ľahké dosť. Dobre, to bolo easy. Ne. Dobre, toto není dobré. Toto vôbec není dobré. Dobre, halo. GG's. Toto je intenzívne. Tak nič, jeden nad máme preč. Ne. Čo ti dáva toto? To je insane. Táto bazooka teraz, jak je vyupgradovaná. Vy ste si dopískali, mojkovia. Deň 17. OK. Big spender. Dobre, prečo sú tie muchy rýchlejšie? A toto je boss. Ne. Toto možno aj vyhrám. Však strieľaj. Kľud. Chlapci. Ne. Čo to bude teraz? Super look. Áno, lebo to nemám už dostatočne. Halo. Toto bude brokovnica, teraz ja to cítim. Ja som to vedel. Lebo my tam museli tých golemov naspawnovať. Dobre, GG. Prvý damage. Ja môžem spawnovať, keď budú takto dole. OK. Prosím. Dobre, posledné náboje. Ty si dement. Ja som vyhral. Ne. To si zaslúži potlesk. Ja som proste neskutočný. Dobre, dúfam, že ste užili. Dovidopo.